Milí videomisionári, vítame vás pri našej prvej rekapitulácii. Rozhodli sme sa každé tri mesiace priniesť vám hodnotenie našej práce a plány na najbližšie obdobie. Chceme, aby ste tak mali prehľad o tom, čo robíme a mohli sa tak spolu podielať na utváraní tohto diela. Spolu so mnou tu sedí aj zakladateľ Peter Pčolka. Ahoj Peťo. Ahoj. Chcem sa ťa opýtať, čo sa od začiatku roka u nás udialo a kde všade sme boli. Tak keď sa tak pozriem naspäť na tieto tri mesiace, tak môžem povedať, že boli veľmi, veľmi, také úspešné. Úspešné v čom? Úspešné v tom, že na našej stránke alebo k misiám filmom sa pridalo 633 ľudí. A to na základe toho, že môžem povedať, že na našej webovej stránke prišli sa pozrieť, na našu webovú stránku sa prišlo pozrieť okolo 50 tisíc ľudí za tieto 3 mesiace. Čo je veľmi, veľmi pekné a veľmi sa z toho teším, že že tieto misie môžu fungovať ďalej, že tieto misie majú význam a že tieto misie sú naozaj vynimočné. Potom môžem povedať ešte jednu vec, keď tak rekapitulujeme, že navštívili sme aj viacero stretnutí, alebo to, čo sme urobili, keď sa tak pozrieme na podujatia, kde sme boli, tak také najväčšie bolo On je živý v Nitre, kde bolo zhruba 2000 ľudí a z ktorého prednášky a kázne už môžete vidieť na našom webe. A tiež sme boli natáčať referendum, alebo takú predreferendovú kampáň a snažili sme sa poukázať na to dobro a urobiť misie aj v tom, aby ľudia sa dobre rozhodli. A vtedy sme boli v Prešove, kde sme natáčali Oca Kufu, Oca Maretu a podobne. A tak možno prispeli trošku k tomu, aby, aby to bolo, to povedomie ľudí bolo takým správnym smerom. A na záver môžem povedať, že čo, čo sa týka výroby, a rozhodli sme sa robiť teraz pred tým pôstom takú vec, že natočíme aj niečo pre tých najmenších. Tak som si povedal, že tento pôst bude pre najmenších a natočili sme sedem dielov takej maličkej rozprávky s krásnymi aplikáciami pre deti, ktorá sa volá Dobrú otka. Ešte bola jedna vec, o ktorú chcem spomenúť a to je to, že nás pozvali do Radia Lumen, kde sme kde som teda mohol prezentovať aj celý tento projekt misie filmom, za čo ich veľmi pekne ďakujem. Aké plány máme na najbližšie obdobie? V najbližších troch mesiacoch sa chystáme navštíviť rôzne akcie a podujatia na to, aby sme možno priniesli nové evangelizačné nástroje pre ľudí. Spomeniem niektoré z nich, konferencia Apoštol, alebo púť Koinonie Jana Krstiteľa v Ľutine, alebo Big Fish, Takže to sú také nejaké akcie a podujatia, kde sa chystáme byť a urobiť záznam a ponúknuť ľuďom možnosti. Ale takou hlavnou vecou, ktorú sa chystáme v, tomto, v týchto ďalších troch mesiacoch urobiť je to, že DVD, ktoré sme vyrobili v novembri, snažíme sa ich rozdávať. Rozdávať ich zadarmo. Ale nechceme to urobiť len takým spôsobom, že vysť na ulicu a všetkým ľuďom to rozdať ale tak sme si povedali, že v tomto roku tie DVD, tie misijné DVDčka budeme rozdávať ľuďom aj s tým, že povieme o tom, aby sa s tým dvd podelili ďalej. To znamená, že keď to niekomu dávam, tak dávam to s tým, že naozaj si to nenechá pre seba, ale dá to ďalej tak, ako to je v cieli a v pláne týchto dvd aby slúžili, aby evangelizovali a splnili túto úlohu. Takže počas celého tohto roka, alebo aj počas týchto ďalších troch mesiacov sa budeme snažiť rozdať čo najviac tých misijných dvd a verím, že tí ľudia ich rozdajú ďalej a ďalej. Ako to vyzerá s našim financovaním? Tak aby som sa teraz vrátil k tejto finančnej otázke, tak predtým, ako budem hovoriť o financiách, vďaka ktorým aj tieto misie môžu fungovať, a môžem to zrekapitulovať tak, že počas minulého roka, alebo od začiatku, kedy sme začali tieto misie filmom, tak na to, aby sme to mohli rozbehnúť a začať a mať nejakú techniku, nejakú miestnosť a tak ďalej a, a zo pár ľudí, a, ktorí sa tomu venujú a nejakým spôsobom zaplatiť nejaké cesty a podobne tak sme si museli požičať 20 tisíc eur. A to je suma, ktorú v podstate si nesieme z minulého roka, ktorú musíme vrátiť a to je taký dlh, ktorý zatiaľ máme. A môžem poďakovať v podstate všetkým ľuďom, ktorí akýmkoľvek spôsobom, ale hlavne tým finančným aj teraz, m, prispeli na misie filmom, pretože v týchto troch mesiacoch a, sme videli veľmi veľmi takú Božiu ruku aj v tomto, že naozaj uh, Pán Boh nás možno aj cez vás, alebo cez ľudí, ktorí podporil uh, aj finančne. Uh, keď to tak zhrniem, momentálne pracujeme v misiach filmov Traja ľudia. Aby Traja ľudia mohli pracovať naplno a mohli naozaj všade vycestovať a spravovať veci, uh, potrebujú tiež nejaké finančné prostriedky. Čo sa týka toho, môžeme vidieť na, na pripravili sme vám taký prehľad cez tieto grafy. A tento graf, napríklad vidíte, že v januári uh, už prvýkrát sme dosiahli sumu vyššiu ako 1000 eur. Sme dostali na dároch od vás. V uh, február, kedy bol bolo referendum a kedy tých ľudí bolo veľmi veľa aj na našom webe a všade možné a kedy sme vnímali, že naozaj aj misie majú takú, taký, takú podiel na tom, aby to dobro rástlo všade vo svete, tak to bol jediný mesiac, kedy sme si mohli povedať, že wow, tak to je mesiac, kedy uh, sme mali zaplatené naše výdavky a všetko ostatné. Tak uh, Bohu vďaka za to. No a potom bol zase Márec, ktorý je tak, takým reálnym, kde zase, uh, ako vidíte na, na grafe, uh, sú tie výdavky ďaleko vyššie ako príjmy. Ale môžem to zhrnúť takým spôsobom, že aj tak Bohu vďaka za to, že môžeme robiť veci, ktoré od nás chce a my veríme, že Pán Boh sa postará o to, aby sme mali dostatok prostriedkov na to, aby mohli misie filmom fungovať. Zatiaľ to aj vidíme, aj cez tieto podpory, ale takým ideálnym stavom by bolo, keby sme dokázali alebo mohli dostať okolo 3 až 4 tisíc eur mesačne, vtedy by tieto misie filmom mohli fungovať tak úplne, úplne naplno. To znamená, že by uh, sa tie naše ciele, aj taká možno rýchla odpoveď ľuďom na to, keď sa niečo pýtajú, rýchlejšie reagovať a možno posielať uh, misíne dvd DVDčka skôr a podobne. Keďže sme len traja, tak niekedy to nestíhame. Takže uh, aj natáčať viacej akcií, byť všade, možno naozaj, kde, kde je to potrebné a prinašať ľuďom viacej veci, tak to je to, čo by sme chceli dosiahnuť a verím, že aj tie financie k tomu pán Boh požehná veľmi ďakujeme naozaj nebyť týchto dárcov, tak už dnes neviem, či fungujeme. Takže chcem tým aj poďakovať vám všetkým, ktorí ste akýmkoľvek spôsobom prispeli misiám filmom a veľmi vám za to ďakujeme a aj vďaka vám môžeme naďalej prinášať a aj v ďalších troch mesiacoch sa budeme snažiť priniesť vám čo najviac a čo najkvalitnejších vecí, aby ste vy mohli byť evangelizátormi vo svojom okolí alebo takými videomisionármi. Tak vám prajem ešte pekný deň.